Vážené Prievidžanky, vážení Prievidžania, dovolte mi, aby som sa vám prihovorila a srdečne vás pozdravila na začiatku nového roku 2024. Aj keď v nás ešte stále doznievajú pocity z prežitých vianočných sviatkov, kalendár nám neúprosne naznačuje, že stojíme na začiatku ďalšieho roka, z ktorého čas už odkrajuje prvé hodiny a dni. Prežili sme 365 dní, ktoré boli naplnené radosťou, úsmevom, úspechmi, ale ako to už v živote chodí, sprevádzali nás aj problémy, starosti, bolesti a prekážky, s ktorými sme sa museli popasovať. Pre väčšinu z nás je nový rok prísľubom niečoho nového, vnímame ho všetci s optimizmom a s očakávaním, že dosiahneme vytúžené ciele, splníme svoje predsavzatia a prežijeme nové, nezabudnutelné chvíle s ľuďmi, ktorí sú pre nás dôležití. Rozdávajme okolo seba dobrú náladu, usilujme sa prekonať zlo dobrom a ceňme si to, čo má naozaj skutočnú hodnotu. Z mnohých strán počúvame, že žijeme v ťažkej dobe. Bojujeme s problémami všetných dní, sme často zahltení vlastnými starostiami, strácame pochopenie pre ostatných. Je potrebné si však uvedomiť, že to, ako v novom roku budeme žiť, ovplyvňujeme najmä my sami, svojim prístupom a nastavením. V roku 2023 Prievidza oslávila krásne výročie 910 rokov od prvej písomnej zmienky o meste a 640. výročie udelenia kráľovských výsad. Vy, milí Prievidžania, ste mali možnosť vychutnať si nejedno kultúrne podujatie, výstavu či koncert, ktoré sa niesli v duchu osláv týchto výročí. No napriek slávnostnej atmosfére, ktorú sme sa v meste snažili vytvoriť, priniesli nám aj legislatívne zmeny od štátu a výpadky vo financovaní mnohé vrásky, ktoré na našej tvári zostanú zrejme aj v ďalšom období. Každoročne sa musíme popasovať s nedostatočným financovaním prostredníctvom podielovej dane, ktorá v minulosti pokrývala viac ako 57% výdavkov nášho mesta. Dnes je to málo nad 40%. Som však presvedčená, že keď k nášmu mestu pristúpime zodpovedne a namiesto neustálej kritiky a nenávisti medzi sebou spojíme naše sily, prekonáme aj toto obdobie. Milí obyvatelia, hoci v neľahkom ekonomickom období vďaka zodpovednému hospodáreniu, o čom svedčí aj znižovanie úverovej zadlženosti mesta, sme mohli pokračovať aj v investičných akciách mesta. K najvýznamnejším projektom realizovaným v minulom kalendárnom roku by som sa rada aspoň v krátkosti vrátila. Úspešným projektom rozvoja mestskej infraštruktúry patrilo otvorenie novej centrálnej mestskej knižnice v budove bývalého kina Baník, modernizácia priestorov a telocviční v centre voľného času, rekonštrukcia strechy na budove základnej umeleckej školy či výstavba zariadení na využitie slnečnej energie pre výrobu elektriny v materskej škôlke Matušku a v materskej škôlke svätého Cyrila. Oblasť školstva patrila vždy medzi naše priority, čo odzrkadľuje aj rozpočet mesta, kde výdavky na pokrytie oblasti vzdelávania tvoria viac ako 40%. Významnou podporou zelených ekologických tém je realizácia nových trvalkových záhonov a vodozádržných opatrení, ktoré okrem funkčnosti priniesli novú tvár námestiu Mieru a mestskému parku. Verím, že v nadchádzajúcich mesiacoch nového roku sa stanú zázemím viacerých komunitných podujatí a splnia poslanie funkčného verejného priestoru. Športové kluby zase uvítali rekonštrukciu palubovky športovej hale a nesmiem zabudnúť ani na mnohé rekonštrukcie ciest a chodníkov, vrátanie debarierizačných opatrení či vybudovanie desiatok parkovacích miest. Záver roka sa niesol v znamení jedného z najvýznamnejších transformačných projektov nielen pre naše mesto, ale pre celý región. Novým výrobcom a dodávateľom tepla v rámci centralizovaného zásobovania Prievidze, Novák a Zemliarskych Kostolian je spoločnosť Prievidské tepelné hospodárstvo. Nový zdroj centrálneho vykurovania v meste sme spustili do prevádzky v symbolickom dátume 12.12. Ide o unikátny projekt,
ktorý v sebe spája viaceré obnoviteľné zdroje. A vďaka získaným eurofondovým zdrojom v miliónoch eur sme dokázali ušetriť Prievidžanom nemalé finančné prostriedky. Viac ako nadpolovičné vlastníctvo samosprávy vo firme je výnimočné aj v rámci Slovenska. Vzájomnou spoluprácou a neľahkými rokovaniami sa nám podarilo vybudovať takýto zdroj v rekordnom čase, čo si získava uznanie v celoslovenských odborných kruhoch. Všetky tieto zrealizované investície zlepšili náš život a Prievidzu urobili zase o čosi krajšou a modernejšou. Chcem vás ubezpečiť, že v tomto budeme pokračovať aj v novom roku 2024. Snažíme sa pracovať koncepčne a máme ďalšie vízie, ako rozvíjať naše mesto. Je však dôležité zdôrazniť, že na to, aby sme zachovali chod nášho mesta a neobmedzili poskytované služby občanom, tak ako mnohé okolité samosprávy, museli sme pristúpiť aj k nepopulárnym krokom a zvyšovaniu poplatkov. Plne si uvedomujem kritiku, pre mňa osobne to bolo jedno z najťažších rozhodnutí, ale primátor prijíma vo svojej funkcii zodpovednosť za celé mesto a nemôže byť populistom. Aj v rámci novoročného príhovoru, ktorý by mal zachytávať najvýznamnejšie fakty a udalosti zo života v meste, si dovolím spomenúť tému odpadového hospodárstva. Náklady na zber a likvidáciu odpadu sa na rok 2024 odhadujú takmer na 5 miliónov eur. Nie je možné porovnávať jednotlivé mestá medzi sebou. Samotnú povinnosť premietnutia nákladov na poplatníkov a hranicu sadzie poplatku upravuje zákon. Z tohto dôvodu sme aj my museli pristúpiť k navýšeniu poplatku za komunálny odpad. Snahou nás všetkých by malo byť celkové zníženie množstva vyprodukovaného odpadu a lepšia separácia, ktoré sú jedinou cestou na zníženie výdavkov narastajúceho objemu odpadov. Všetky vybrané financie z poplatku za odpad je možné použiť výlučne na hradenie výdavkov súvisiacich s odpadmi. Na zmiernenie výdavkov najzraniteľnejších skupín obyvateľov sme pripravili viaceré kroky. Zdvojnásobili sme zľavu na poplatku pre seniorov a znížili vekovú hranicu, odkedy ju na ňu záväzný nárok. Rovnako rozširujeme úľavy pre nízkopríjmové rodiny a všetkým obyvateľom bude umožnená úhrada o viacerých splátkach. Pri tejto príležitosti sa chcem poďakovať všetkým, že v čase, keď musíme prijímať rozhodnutia, ktoré sú nepopulárne a tvrdé, dokážete pochopiť potrebu zmien našich racionalizačných opatrení. Naše mesto to nevyhnutne potrebuje, aby sme mohli zabezpečiť služby v plnej kvalite a kvantite. Vaša podpora je pre nás záväzkom a dôvera povzbudením do ďalšej práce pre rozvoj nášho mesta. Vážení obyvatelia, chcem vás ubezpečiť, že aj v tomto roku sa budeme snažiť robiť všetko preto, aby ste sa v našom meste cítili dobre, aby ste Prievidzu vnímali ako svoj domov, z domov, z ktorého nebudete mať potrebu odísť do iného mesta, ale domov, kde chcete zostať a budete nám pomáhať ho s láskou rozvíjať. Napriek napätému rozpočtu sme sa v roku 2024 rozhodli pokračovať v ďalších investíciách a rekonštrukciách. Spomeniem aspoň vybudovanie spevnenej plochy na ulici Rázusa, ktorá prinesie tak potrebné parkovacie miesta pre obyvateľov najväčšieho sídliska za Potvočky. Táto investícia mesta predstavuje viac ako 1 milión eur. Novým dopravným projektom je aj zvyšovanie bezpečnosti chodcov na Marianskej ulici v Prievidzi či rekonštrukcia mostného objektu na Košovskej ceste. K najväčším plánovaným projektom patrí aj modernizácia základnej školy Sama Chalupku, vrátanie atletického štadióna, s ktorou sa uchádzame o eurofondy, a dlho očakávaná revitalizácia vnútrobloku na ulici Mišíka. Pokračujeme aj v rozvoji sociálnych služieb. Práve v roku 2024 chceme spustiť novú sociálnu službu otvorením detských jaslí. Vďaka získaným eurofondom ponúknú moderné priestory pre našich najmenších a zaradia sa medzi najlacnejšie jasličky v našom meste. Je to ďalší nástroj, ako pomôcť mladým rodinám so zosúladením pracovného a rodinného života. Nezabúdame ani na mestské časti Veľká a Malá Lehvotka, Hradec,
ktorých pripravujeme rekonštrukcie a stavebné úpravy kultúrnych domov a pripravujeme projekty na opravu miestnych komunikácií. Osobne ma teší, že vďaka schválenému rozpočtu v roku 2024 je plánované zachovanie dotácií na kultúru, šport, vzdelávanie, sociálnu oblasť, environmentálnu oblasť vo výške takmer 900 000 eur. Pre mnohé samosprávy na Slovensku, ktoré vstúpili do provizória, to nie je samozrejmosťou a dotácie v meste poskytovať nemôžu. Aj to je dôkazom, že sa snažíme pristupovať k mestu zodpovedne a zachovávať nielen jeho nevyhnutné funkcie, ale hľadať príležitosti aj pre jeho ďalší rozvoj. Milí Prievidžania, na tomto mieste si dovolím osobne poďakovať všetkým poslancom mestského zastupiteľstva a kolegom z mestského úradu, s ktorými sa snažíme hľadať tie najlepšie riešenia pre naše mesto a ktorí prichádzajú s konštruktívnymi návrhmi na riešenie problémov nášho mesta. Je dôležité klásť dôraz na to, čo nás jednocuje a povznieť sa na to, čo nás delí. Pretože pri rozmanitosti našich názorov a povách nás vždy niečo deliť bude. No napriek tomu tvoríme jedno spoločenstvo. Ďakujem zároveň všetkým, ktorí reprezentovali naše mesto v oblasti kultúry, vzdelávania, športu a na ich úspechy môžeme byť právom hrdí. Rovnako chcem poďakovať všetkým dobrovoľníkom a obyvateľom, ktorí sa aktívne zapájajú do chodu nášho mesta a ktorých práca postupne buduje ducha nášho mesta. Začiatok nového roka je vždy spojený so želaniami. Okrem toho najdôležitejšieho, zdravia a šťastia, želám každému z vás lásku, harmóniu a životnú rovnováhu. Aby vaše tváre čo najviac dní nadchádzajúceho roka zdobil úsmev. Želám vám dobro a hojnosť všetkého, čo robí vaše životy šťastnými a dni naplnené pocitmi spokojnosti, šťastia a lásky v kruhu vašich rodín, priateľov a kolegov. Šťastný nový rok 2024, milí Prievidžania.